keď budeme do nekonečna sa zaoberať tým, aké ešte obavy, čo existuje, až zastrašíme celý národ a všetci sa budú čohosi báť. A strach, to je to najhoršie, čo môže byť. Ja ho nemám. A by bolo dobre, keby ste ho ani vy nemali. Keby ste nevyvolávali strach a obavy, ale iné niečo. Možnosť slobodne, demokraticky vyjadriť svoju vôľu a vyzývať občanov k tomuto, aby sa naozaj nebáli. Lebo ak budeme, znovu sa opakujem, do nekonečna vyvolávať obavy a strach, viete, čo znamená, keď zavládne strach medzi publicistami, keď zavládne strach medzi štátnymi úradníkmi, medzi poslancami, keď zavládne strach medzi občanmi. To je to najhoršie, k čomu by ste vy mohli prispieť. Takže ja vás pekne prosím, jednak naozaj nie sú objektívne dôvody pre tento strach, napriek tomu, čo sa tu všetko stalo. A čím viac odhodlania, sebavedomia, zdvihnutých hlav tým bude menší priestor aj pre tých, ktorí by možno aj chceli tento strach vyvolať, lebo možno, že v takomto ovzduší sa lepšie vládne.